Dobrý deň, milé váhy. Aj vás vítam pri výklade na mesiac jún 2025. Trošku netradične začneme. Chcela by som predstaviť samu seba. Vystihuje ma absolútne jeden citát, ktorý vám teraz poviem. Ticho je absencia zvukov. Ticho je priestor. Priestor, do ktorého vstupujeme, aby sme počuli čosi v nás. Presne takto by som začala môj životný príbeh, kedy som pred 35 rokmi objavila niečo, čo skrýval môj otec. Boli to karty plus významy k ním, ktorými sa on v minulosti venoval a ukryl si ich. Ako náhle som ich dostala do rúk a začala si čítať významy, otlačilo sa mi to ako pečať do mojej mysle. To znamená, výklady z Mariášových kariet bol začiatok mojej kariéry, môjho života, ešte mladého. Postupne k tomu pribudla numerológia, postupne regresná terapia, ďalej to bolo čistenie čakier, potom tam bolo odstraňovanie kliadieb, čistenie priestorov ako bytov, domov a v neposlednom rade sú tu vzťahové konzultácie, čiže riešenie vzťahových problémov, partnerských problémov. Keď máte záujem o individuálne výklady, poprosím na mojej stránke onlineveštenie.sk si viete objednať toto čítanie a teda výklad. Keď sa vám moje videjko páčilo, poprosím o zdieľanie, o odber môjho kanálu, prípadne o like. Ďakujem. A teraz začneme trošku netradične. Začneme výkladom na oblasť zdravia pre vás váhy na mesiac jún, trošku detailnejšie. Čiže pozrieme sa na celý priebeh tohto mesiaca. Ako sa vám bude zdravotne dariť. Tak ako muži aj ženy, začiatok a stred mesiaca majú zdravý pevný. Sú tu naplnené túžby. Do oblasti zdravia vám veľmi zachádza aj oblasť práce a kariéry, čiže sú tu naplnené túžby v pracovnej oblasti, sú tu úspešné obchody. Mladé ratolosti a mladšie ročníky budú veľmi sa tešiť, čiže mladé váhy. Či je to nová práca, či je to ukončenie školy, váhy budú zbierať ovocie svojej práce a zdravie sa im veľmi, veľmi zlepší. Koniec mesiaca majú hlavne ženy váhy, trošku po zdravotnej stránke problematické. Sú tu menšie nachladnutia, menšie virózy, ktoré treba vyležať. Ďalšia oblasť, na ktorú sa pozrieme v mesiaci jún, je oblasť práce a kariéry. Aj tu sa pozrieme detailnejšie pre vaše znamenie. Hlavne muži, váhy, v tomto mesiaci konečne pohnú svoje projekty, túžby, budú sa realizovať v pracovnej oblasti. Aj úradné osoby a nadriadení si to všimnú. V strede mesiaca budú rozmýšľať niektorí naozaj i svojou solovou dráhou. Je tu koncom mesiaca odmeny, sú tu menšie peniaze, ktoré môžete získať. Tí, ktorí sa rozhodujú zmeniť zamestnanie, koniec mesiaca, ale už aj ten stred je priaznivý na nové začiatky. Ako to bude v láske a vo vzťahoch? V mesiaci jún, milé váhy, sa dozvieme práve teraz.
Takže v láske tu máte naozaj začiatkom mesiaca harmóniu. Tie vzťahy sú harmonické dokonca aj s mladšími členmi rodine. Je tu šťastie, je tu naplnená túžba. V strede mesiaca sa zlepší finančná oblasť, ktorá nám zasahuje do citovej oblasti. Tí, čo plánujú dieťa, je tu obdobie, kedy je vhodný čas na splodenie. Deti, je tu naozaj absolútne šťastie, harmónia a také teplo domova. Koniec mesiaca, hlavne staršie ročníky v znamení váh, majú trošku v citovej oblasti komplikované. Je tu komplikácia s prejavením citov. Je tu niečo, čo psychicky ťahá staršie ročníky dole. Čiže treba si dať citovú oblasť do poriadku a správne si vyložiť to, čo sa deje. Veľakrát si zle interpretujeme veci. Není to tak zlé. Psychika vás nahlodáva. Váhy, ženy. Takže dajte si do poriadku citovú oblasť, staršie ročníky, ženy. Všetko je o vašej psychike. Na čo myslím, to som. Dajte si hlavu do poriadku. Aký bude šťastný deň v týždni pre vás, milé váhy? Je to útorok.